Aktuálne sa z nich stávajú hviezdy seriálu Jenny, no ani jeden z nich herectvo študovať nebude. Bára sa učí po japonsky a Simon chce byť muzikant. Naša televízia už túto nedeľu štartuje so seriálom Jenny, ktorý rozpráva príbeh mladého dospievajúceho dievčaťa, ktoré bojuje s leukémiou. Tvorcovia do hlavných postáv obsadili nové tváre, mladé vychádzajúce hviezdy, ktoré sa ale herectvu v budúcnosti venovať nechcú. Dal som si prihlášku na Komenského na marketing. Ja som na konzervatóriu. Nechcem veľmi ísť na herectvo, na vysokú. Akože určite sa tomu chcem venovať, ale chcem ísť na jazyky. To je prekvapenie. Seriálová Jenny preferuje jazyk, ktorý je jedným z najnáročnejších. Japonológiu a koreanistiku. Fakt nechceš študovať herectvo? Nie, ďalej, povedala som si, že myslím, že mi tie 4 roky na konzerve stačili. Podľa mňa mať taký väčší rozhľad je celkom fajn a tieto jazyky ma naozaj bavia, takže by som si povedala, že skúsim toto. Čo, ak dostaneš možno nejakú inú ponuku na iný seriál? No tak určite, akože by som chcela ďalej určite hrať. Je to moja záľuba a mám to fakt rada, preto som išla na konzervatórium. Ale zároveň ja mám strašne rada jazyky, takže ja to chcem nejak tak skombinovať, že napríklad aj v iných krajinách teda naozaj robiť napríklad dubbing. Mňa veľmi baví japonský dubbing. Bára sa japončine venuje už niekoľko rokov a tak to začínala. Od malička, neviem, pozerala som ako malá japonské rozprávky a už potom to nejak išlo, nechcelo sa mi čítať titulky, tak som sa učila. Vieš sa normálne dohovoriť po japonsky? Áno. Nebola som nikde, ale mám kamarátov teda z Japonska, aj z Korei. A tu je názorná ukážka. Konnichiwa, watashi wa Bara desu. Anata wa watashi no tomodachika. Povedala som, že ahoj, volám sa Barbara a že ste moji kamaráti. Ani seriálový Oliver sa nenechal zahanbiť. Podešika, konnichiwa, shitake, jo, shidobakete. Simon sa venuje hudbe a tak sme seriálový hrdinou možno inšpirovali k novej piesni. Môžeš si ju prizvať na vokalik do tvojej pesničky. No, japonské pesničky. No a pesnička sa volá Shitake. Hríb, konnichiwa, arigato, gozaimashita. Obaja protagonisti vás aj takto netradične pozývajú sledovať seriálovú novinku už túto nedeľu. Martina Štefánková, Televízia Joj. Známa česká herečka si dala na rok pauzu od herectva. Rozhodla sa tak preto, lebo si chce plniť svoje sny. Už po krátkej pauze vám Po rokoch sa do